Vážení priatelia, to, čo sme videli minulý týždeň, bol rozpad vládnutia v priamom prenose. Magor na čele vlády nám robil hanbu tento raz v Paríži. A mimochodom, nebojím sa použiť ten výraz magor, aj keď sa novinári z kaviárne budú znovu rozčuľovať. Medzi tým mu tu začali vypovedávať poslušnosť starostovia a riaditelia škôl. No a odnes mu vypovedáva poslušnosť v podstate väčšina národa, pretože tu majú platiť nejaké pravidlá, až na to, že nikto nevie, ako presne podľa nich máme fungovať. Toto je veľa už aj na provládnych komentátorov, ktorí od včera začali požadovať urýchlený odchod predsedu vlády. V snahe túto vládu zachrániť. K tomu ale nesmie dôjsť. Matovič je len najbolestivejší vred na celkovo hnisajúcom tele. Odísť musia všetci. Mimochodom, minulý týždeň bol zaujímavý aj pre mňa osobne. Prvýkrát sa stalo, že sa vládni agenti snažili vyhľadať ľudí, ktorí so mnou spolupracujú, a zastrašiť ich. Dopadlo to skôr humorne, o tom ale niekedy inokedy. To, čo je dôležité, je, že sa stále viac ľudí hlási, že chcú spolupracovať. Vrátane podnikateľov, mimochodom, nie sú to žiadni oligarchovia, ktorí sa pýtajú, ako môžu vypomôcť. A to je super. Odteraz nás musí byť počuť čo najhlasnejšie a sústavne. Preto sme pripravili sériu protestov, do ktorých sa každý bude môcť jednoduchým spôsobom zapojiť. Detaily prídu v priebehu týždňa. Teraz dovolte, aby som povedal dve najdôležitejšie veci. Poprvé, dlho ohlasovaný Deň hnevu sa uskutoční 17.2. Občan sa bude môcť zapojiť z pohodlia svojho auta alebo domova, alebo priamo na ulici. Bude to agresívne, dôrazné a bude ich to bolieť. Po druhé, ešte predtým sa uskutočnia rýchle protesty, o ktorých vás ale budeme informovať len tesne pred nimi. Situácia je predsa len vážna. Ľudia z prostredia vlády sa môžu snažiť tieto protesty prekaziť. Prečo je ale dôležité, aby ste sa zapájali? Poprvé, ešte stále je veľa ľudí, ktorí nie sú presvedčení, že má zmysel požadovať predčasné voľby. To môže byť váš kolega, ktorý hovorí, že je to zlé, ale čo sa dá robiť? Alebo možno váš sused, ktorý síce nadáva na opatrenia vlády, ale zároveň si myslí, že táto vládna koalícia tá bude ešte ďalšie 3 roky. Pre takýchto ľudí to musíme robiť. Musia vidieť, že väčšina národa si naozaj želá zmenu. Po druhé, vieme, ako fungujú médiá. Ľudia, ktorí v nich pracujú, potrebujú vedieť, čo si národ želá. A že to nie je to, aby sa správali tak poslušne k vládnym predstaviteľom, ako to doteraz robili. Preto nás musí byť počuť čo najhlasnejšie až do tej miestnosti na úrade vlády, kde si robia svoje tlačovky. No a po tretie, a toto je veľmi dôležité, je veľa ľudí v prostredí štátnej správy alebo aj samospráv, ktorí majú snahu odhaľovať kriminálne prešľapy tejto vlády, ale zároveň sa trochu boja. A práve pre nich to musíme robiť. Musia vedieť, že za nimi národ stojí a že majú podporu. Vážení priatelia, nikdy sa tu nevládlo tak chaoticky a tak nezodpovedne, ako sa vládne teraz. Nikdy. Či už bola pri moci pravica, ľavica, reformní liberáli, národní konzervatívci, nikdy sa nevládlo tak šlendriansky, tak neporiadne, tak zle. Preto vás prosím, buďte nahnevaní a najmä zapojte sa.